Čaute ľudia, vítam vás pri prvom dieli Nastavený čascast spoločne s Kubom. Čaute. A dneska sa budeme rozprávať o veľmi zaujímavých témach, ktoré sa stali za posledných 7 mesiacov. A my sme si tu dali 10 tém, každý sme si dali 5 a teraz vám ich prečítam. Takže Cristiano Ronaldo posledné roky kariéry a vplyv na moderný futbal. Druhá, kauza v Turecku, typovací škandál a s viac 1000 suspendovaných hráčmi. Tretia, Messi versus MLS, ako Lionel mení americký futbalový trh. Úpadok Manchester United, čo je skutočný dôvod krízy. Ultra Slovana urazil všetkých hráčov, aj trénera Vladimíra Vajsa a všetkých a dokonca aj manažera. Potom, čo som si ja pripravil, Messi a jeho socha v Barcelone. Potom Ronaldo proti Írsku, že ako hral. Slovensko na MS26, aké sú šance. Haaland proti Estonsku. Majstrovstvá sveta 2026, výber tímov akože zatiaľ, čo vybrali. A na záver máme bonus, ktorý vám teraz nepovieme a budete si musieť počkať na koniec tohto videa. Vám povieme bonus, takže uvidíte sami. A ja by som začal prvou témou, čo si pripravil Kubo, že Cristiano Ronaldo posledné roky kariéry a vplyv na moderný futbal. Bracho, akože sorry, ale Ronaldo teraz broken. Aha, broken. Ronaldo broken proste. To vyviedol proti Írsku. To tam mám ja otázku. Dobre. A tak Kamo, reálne, on v tej Saudskej Arabii, tam chodia stále, tam chodia nejakí mladí, čo ja viem, 20-roční, 19-roční, teraz prišiel niekto sa mi zdá do Al-Ittihadu a proste ho tam drtia, ale je to poznať, no akože na to, že má 40 rokov, ale zase vylepšil si hento, góly, má už 950. no, Takže není zlý vôbec, kámo. Ale proste na ten vek je dobrý. Ale na to, že chce hrávať ešte rok, kámo, nevidím to ešte na rok. ja si myslím, ako Jaromír Jagr, okej. Kámo, No, hľada, a to Jaromír, no. no taký Tých starý. 50 rokov by mohol. Tak to nie je, to nebude až tak. Ja to vidím na 41 rokov a končí Ronaldo. To isté Messi, no. Messi, Neymar za chvíľku bude končiť. Kto to tam ešte bude? No veľa ľudí proste teraz bude končiť. Aj Lewandowski má 39 už, ty kokos. Však oni sú všetci starí dedovia už. A tí starí hráči, no. To už proste nemá na moderný futbal. To už proste teraz moderný futbal. Si zober Rafinhu proti Neymarovi. Rafinha je teraz ako Neymar v prime. Kámo. Proste Neymar by teraz nemal šancu, však on má 38 rokov. Či koľko má? 38, 37. 36, 37. Dobre. Proste, oni sú starí. Pravda, no. Zase keď Jamal bude starý, tak zase príde niekto iný. A Rafinha to isté. Rafinha má 21 či koľko. Napríklad ty. No jasné, ja poviem do Barcelony. Chápeš? Že proste, to už nezachráňa. Aj keby trénovali, však Ronaldo trénuje furt. A nič? To proste, Už je to cítia, no, na tých jeho nohách. proste kolena už pomaly odpadávajú, prsty odmerajú. No je to sranda. Ale proste, chápete? Keď si zoberiete teraz, čo ja viem, Rodrigo. Dobrý záložník. Fakt dobrý záložník. Možno jeden z najlepších. Je mladý, má 22 alebo koľko. Kamo, to sa nedá zrovnať s Vircom, ktorý trénuje každý deň. A proste, on je najlepší záložník. Proste aj Henton, aj ten Rodrigo
Furt trénuje. Ale proste nestačí to. Florian Wirtz by teraz dokázal Ronalda obrať aj v prime, podľa mňa. Úplne v pohode. Preto Florian Wirtz to je proste kapacita. Ale nie? Áno, áno. Ja by som aj povedal na mladúčkeho definovačo Joao Felix. No, Joao Felix to je tiež... To je tiež, no. Ona sa tiež do budúcna Viana hviezda. No. Dobre. Túto tému už ani vidieť nechcem, lebo proste... Cristiano Ronaldo za chvíľku, musíme sa s tým zmieriť proste. Za chvíľku odíde Lionel Messi, Ronaldo, Neymar, Lewandowski, proste takíto hráči odídu a my tu zostaneme proste s mladými. V podstate za chvíľku odíde aj... jak sa volá? Mbappé má... ten mladý. No to je jedno, proste za chvíľku nám odídu najlepší hráči sveta. Reálne poznalo ich strašne veľa ľudí, celý svet ich poznal. A proste asi Antony Nie. Proste, chápete, že za chvíľku nám odíde proste 800 miliónov dokopy. Koľko môže stať Ronaldo a Messi dokopy? Na trhu. Keď tam spomíname už aj ten trh v tej téme. Kámo, podľa mňa 800 miliónov určite. Podľa mňa jeden stojí 500 miliónov reálne. Reálne, proste je to také, že smutné, ale zároveň aj také, že môžu ešte prísť lepší hráči. Ako napríklad Jamal, on je od 9 rokov, alebo od koľkatých. Teraz neviem presne, nejdem tu hovoriť informácie, ale proste od mladého veku už je v Barcelone v akadémii a je to na ňom vidieť. Ale máme ešte otázku potom na Jamala, takže... Dobre, druhá téma, ktorú chceme prebrať, je kauza v Turecku a typovací škandál s viac ako 1000 suspendovanými hráčmi. Čo sa to myslí? Bohužiaľ. Niečo nejde, sa deje to aj... Že podvádzali tí chují! Pardon. Takže kvôli tomu reálne môžu teraz vyhrať proste... To je čudu. Proste... Ja to nechápem, na čo by si reálne môžeš trénovať každý deň, aj doma, aj neviem čo. Dobre, trénuj. Ale nepodplácaj si rozhodcu. Na čo? Reálne na čo? Ináč ľudia, ak sa chcete k nejakej situácii vyjadriť, napíšte nám čas a napíšte svoju odpoveď. My si to veľmi radi prečítame. A ja aj Kubo. Takže môžete písať, nebojte sa. My si to prečítame a ak s vami budeme súhlasiť, tak dáme vám srdiečko na komentár. No, ja k tejto téme nemám čo povedať, pretože ja som ten zápas nevidel. Ale... akože, že vraj sa tam podplacalo. A vo veľkom. No. Takže... Takže proste ja tomu nechápem. Ty sa môžeš tomu vyjadriť, ty si to videl, ne? Videl. Ale máte to zápas bol, ale... No to je jedno, proste... Tomu suspendovanie peniaze boli. Je to také, že proste... Na čo? Čo ti to pomôže? Vyhráš jediné. To je všetko. Proste môžeš trénovať. A bol by si lepší, jak všetci. A proste si budeš podplácať rozhodcov. To je nenormálne. Proste... Nechápem tomu. Fakt, nechápem tomu. Dobre. Tretia. Messi versus MLS, ako Lionel mení americký futbalový trh.
Tak, tu by som sa trochu pozastavil. Pretože Lionel Messi je možno jeden z mála, čo hral v Saudskej Arabii ako zo známejších hráčov. Hrá tam Suárez v Miami, N'Golo Kante je v Al Nassri, to isté Ronaldo tam je. Takže proste je ich málo, tých známych hráčov. To isté aj Neymar tam bol chvíľu, teraz je, neviem, kde to je. To je jedno. Proste je to také, že málo ich tam je, takže určite bude meniť ten futbalový trh, to akože určite. Pretože je veľmi známy a proste tými si ho budú chcieť kúpiť, keď proste Messi hrá furt v 40 rokoch, alebo 39, proste hrá veľmi dobre. Reálne, on hrá veľmi dobre. Ja som fanúšik teda Haalanda, ale hrá veľmi vynikajúco. Akože fakt veľmi vynikajúco. Nahráva to, penáltu premení, keď treba. Proste taký, že fakt, že to má na istotu. Ale proste niektorí hráči to nevedia, takže preto je o nich väčší záujem. Aj na hosťovanie ich posielajú, ale no. Vyjadri sa ty teraz. Ja už tomu nemám čo povedať, lebo za mňa fakt mení ten trh. Messi v MLS si vie poradiť. Tam akože tam sú moc dobrí hráči, takže je tam Ronaldo, je tam N'Golo Kante, ale to je asi tak všetko. No. No, mal ísť do tej Barcelony, ale spravil si prestup. A vieš, aká bola suma? Neviem, to som sa nekúkal. 38 miliónov. 38? Áno. A toto som čakal, že viac, ty kokos. Mal ísť do Barcelony, ale... Nie, on tam podpisoval... No, ja to mám to potom tam. Ja by som si ho aj predstavil vo Premier League. Kámo, tomu ver. Ale on je starý už na Premier League, kámo. Ja neviem, či by to tam ubehal medzi tými mladými. Ale podľa mňa akože hej, ale podľa mňa po 70 minútach by striedal. No. Podľa mňa. Lebo medzi tými mladými by to neubehal. Ale neviem, to sa mi môže iba zdať, ale neviem, no podľa mňa by to tam neubehal, ale je tam tá šanca, že by to tam ubehal. Tak dúfame, že ho ešte uvidíme v Európe. Akože. Bol by si aj do našej Nitrgy. No jasné, do Trebišova. Dobre, štvrtá téma. Tu máme úpadok Manchester United, čo je skutočne dôvod krízy. Toto vôbec neviem, o čo sa jedná, takže tu vám to vysvetlí Kubo, pretože ja absolútne že neviem. Slabá forma. Počkaj, oni zostúpili? Ešte nie. Ježiš, že derby skončí, konečne. Nie. Ale nie, je to poznať, že proste Manchester United je fakt proste v slávej forme. Odchádzajú im hráči, Garnacho im za chvíľku odíde. Proste odchádzajú im hráči. Aj Antony odišiel do Betisu, ale na hosťovanie iba, či? Asi. Neviem, ako odišiel, ale proste není tam Antony. Je to poznať, že proste tam chýbajú hráči, predávajú hráčov a kupujú slabších a mladších, takže neskúsenejších, čo je za mňa chyba. Ale, no, neviem, no. Za mňa ale Manchester City United ani nemá toľko peniazí, si myslím. Preto ich predáva. Oni podľa mňa chcú kúpiť, vieš, nejakého potom drahšieho a staršieho, vieš. A to Cristiano Ronaldo Messi. No to už vôbec, to nezaurobia tak rýchlo. Kámo. Podľa mňa predajú, že Salaha. Počkaj, Salah tam je? Nie, on je v Liverpoole. Jak sa volá ten? Bernardo Silva. Či? Hej. Bernardo Silvu predajú a kúpia zaňho a ešte plus rozpočet, čo zostane,
tak kúpia za neho proste, Napríklad... Len sú robím húpas, napríklad Haalanda. no napríklad, alebo koho ešte, alebo hoci koho proste si môžu kúpiť, ale nech tam nemajú takých starých detkov proste. Nevravím, že to má byť proste nejaký 40-tník alebo 50-tník. Proste stačí 25 rokov nech má. Proste. Proste Bernardo už je starý na futbal. Tiež. Takže proste blbosť. Takéhoto hráča tam držať. Alebo formáciu zmeniť aspoň, že by na lavičke bol a potom striedal. Neviem, no, je to také všelijaké, no. Ale pozor na nich, majú tam Rashforda. Čo je... To je veľmi dobrý hráč, ale aj tak, on je obrana? No, Nie, krídlo. On je ľavé krídlo. Hej, ľavé krídlo. To proste, to není to isté ako Bernardo. Proste, není to isté. Takže, neviem, no. Neviem, jak to sú spraviť, ale však uvidíme, no. Bodaj by zostali v Premier League, pretože derby Manchester City, Manchester United je veľmi výborné derby. Jedno z najlepších okrem El Clásica. El Clásico tento rok, to budeme tiež preberať, hej. Po tom bonuse budeme preberať toto, čo sa stalo v El Clásiku. No rôzne, čo si Vinicius, no to je jedno. Nechcem o tom ani hovoriť, lebo... Dobre. Zameríme na západ. No to, z tohto mi je zle. Ultras Slovana urazil všetkých hráčov, aj trénera, Vladimila Vajsa a všetkých a dokonca aj manažera. Kurňa, keď máš rád nejaký klub, dobre, fandí mu, ale nenadávaj mu. Prečo by si fandil klubu, ktorému potom budeš nadávať? A ešte k tomu, že nič nehrajú. Postav sa na to ihrisko a bež. Ja by som to tiež povedal, no. Kamo, proste ja hrávam futbal, viem, že to nie je ľahké. A toto keby mi niekto povedal, tak odchádzam z toho ihriska. Normálne ja by som povedal rozhodcovi, nech to ukončí. Lebo toto však to nie je normálne. Akože, prečo by si to robil? Ešte k tomu, keď ti ten druhý klub vôbec nič nespravil. Chápem, keby oni si môžu vyjadriť svoj názor. Ale nie takto, že budú nadávať svojim hráčom ešte k tomu. To je chore. Ja chodím tiež do Ultrasu, ale nenadávam svojmu klubu. Áno, stane sa, že prehráme, alebo že slabšie hráme, ale nevadí, veď ideme ďalej, bože. Kamo, proste, no vyjadri sa na to, lebo nie je zle. Tu má toto video, čo bol proti Komahnu. No ja ho tam dám, Jessica. To... Teraz na obrazovke môžete vidieť to video. Ja vám ho tam pustím, že čo tam kričali a... Je to hrozné, no. S prepáčením povedali vyjebať pár hráčov. No, no vôbec. A za mňa to ústo pretočia Hanice. Vadovajc. A ešte k tomu manažera urazí a ešte k tomu aj trénera. To je proste chore. A pýtaj žene, a to sa to Vadovajc kričal po ich hráčov a skúsal. No ale Vladovajc to myslel dobre, že na nich kričí, vieš? Ale proste oni si to asi neuvedomili. Proste chore. A ešte k tomu na manažera, čo s tým vôbec nič nemá. Prečo by na ňom kričali? To je proste... No. Dobre, no. K tejto téme sa možno niekedy vrátime v budúcnosti, že či padne nejaké vyjadrenie, pretože to sa stalo tento týždeň, sa mi zdá, nie? Od Vadovajca. No, tak či príde nejaké vyjadrenie od strany fanúšikov, alebo nie. To my nevieme. Ak príde, tak na budúci diel to budeme preberať ešte. A teraz poďme už na moje témy.
A máme tu veľmi zaujímavú tému a to je Messi a jeho socha v Barcelone. Vybavuje sa, že bude mať Messi sochu v Barcelone a že videl som taký článok, možno vám ho sem dám, alebo dám dole link do popisu, uvidím, že proste bude mať sochu v Barcelone pred štadiónom, pred novým štadiónom. Preto bolo všade aj ten mím, že podpisuje kontrakt. A to nebol kontrakt, ale o to, že tam môže mať sochu. Takže tak. Čo si myslíš ty o tom? Konečne bude mať niekto nejaký slávny sochu. Počul som. Vrtuľník. Počul som to tiež. A Za mňa akože to je veľmi výborná vec, konečne. Konečne ešte do futbalu príde. Akože sochu má, sa mi zdá, iba Manchester City pred tým. A tam má asi 3 alebo 4. A možno ich má, ale ja o tom neviem. Ale čo viem, tak má Manchester City pred štadiónom, pred Etihad Stadium. Sú sochy. 4 sú tam, sa mi zdá. A teraz viem o tom, že aj do Real Madridu má prísť nejaká nová socha. Ale neviem presne ešte koho. A ešte aj ten Messi má prísť. Takže bude toľko svoch, že dovidenia. No, ale však dúfame, že spraví aj Ronaldo niečo také napríklad. Že do Real Madridu príde, vieš? wow. Takže tak. No ale... No za mňa je to také divné, ja keby si mám postaviť sochu, tak neviem, no. No. Je to také, že... No neviem. Také me. Čo si ty o tom myslíš? Ja mám to. Ako ja som bol prekvapený, lebo ja som sa na tých mimoch fakt zasmial, pretože všetci tam tomu verili. A proste aj do komentárov písali, že to fakt ide tam Messi do Barcelony zase. No ja som sa kúkal, že ja som sa na tých komentároch tam tak zasmial. Hlavne na TikToku to bežalo. Tento týždeň to bežalo. Ale bolo to iba socha, sklámem vás. Bola to iba socha, no. Dobre, druhá téma odo mňa. Ronaldo proti Írsku. Čo robil, starý? 2-0 prehrali. Aj plus červená karta. Aj si k tomu Ronaldova. A Aha. ešte sa ide rozkrikovať na rozhodcu. A hodnotne na flašku 5,8. Kamo, hodnotenie 5,8, no. Za mňa... Kamo, akože sorry, ale výkon úplne, že je nulový. Kamo, ale celé Portugalsku, oni vôbec nehrali, počúvaj ma, tam nebolo jedno hodnotenie, čo by malo 8. Ani jedno hodnotenie, čo by malo 8. Som sa na to kúkal, ani jedno hodnotenie. Proste všetci hrali úplne zle. A Írsko vyhralo 2-0, my sme porazili Írov. Nie, že Portugalsko. Ale to nie je tento rok, to ešte minulý alebo predminulý. Počkaj, nie, majstrovstvo. 2022. No 2022, tam sme ich porazili, sa mi zdá. Kamu? Reálne. Why? Prečo by si takto hral a ešte by si... Ty sfauluješ? On dostal hneď červenú, že? Nie, dostal dve. Jednu. Ale dve karty červené. Či žlté. Ani červenú. Nie červenú? Hej. Vlastne, to bol niekto iný, dobre. Proste, ty ho sekneš hen tak zozadu a ešte sa čuduješ, že dostaneš červenú. Áno. A neviem, kto ten zápas pískal. Ja neviem, ale bol dobrý. Prvý rozhodča, čo bol dobrý. Kámo, a ešte sa ide na ňo rozkrikovať, na toho rozhodcu, že čo spravil. Proste, ja tomu nechápem. Proste, prečo by si to robil? Neviem. To je proste... To je hrozné. Tak ty sfauluješ zozadu hráča,
rozhodol sa ti dať červenú, pretože si sa ani ani chlop sa ti nedotkol lopty. Sfauluješ ho tak zo zadu, že mu pomaly kopačku vyzuješ. Chránič ho odletí a desíka do vesmíru. A on sa čuduje. A on sa čuduje, že dostal červenú. A kolena mu zostali tak. Však to nie je normálne. Ronaldo, spamätaj sa. Akože, chápem, že to je proste, že chce ďalej hrať, ale kamo, tak nefauluj, keď chceš ďalej hrať. To je proste, No, necháme Portugalsko. Poďme na ďalšie. A aké má šance Slovensko na majstrovstvá sveta? 2026. Stačí nám jeden zápas S Nemeckom. s Nemeckom, aby sme vyhrali a postupujeme. Keď ho prehráme, tak dovidenia. A máme šancu. No na baráž. Máme Aha. o baráž ešte potom, ak prehráme. Potom, ak vyhráme v pondelok s Nemeckom, tak potom Nemecko ide proti... No to ešte sa nevie vlastne. Pôjdeš pod Nemecko zo No však áno, ale o baráž. Keď Nemecko prehrá s nami, tak Nemecko pôjde proti niekomu o baráž, o postup. Takže musíme vyhrať nad Nemeckom, ale podľa mňa nevyhráme. Pretože oni tam majú Floriana Wirtza, najlepšieho obrancu alebo záložníka. Potom tam koho majú? Rüdigera, najlepšieho obrancu. Ale zase my tam máme Davida Hanskov, Lukáša Haraslina. A našeho nového strelca. David Strelec tam je ešte. A Bobčeka. No Bobček, ten je veľmi výborný, kámo. Kámo, on mal reálne debut v Slovensku, v slovenskej repre a dal hneď gól. Ja som sa červeného tuka. Kámo, reálne debut. Predstavte si, že máte debut. Aj ty, predstav si, že máš debut. A proste zrazu dáš gól. Len tak. Že takto tam iba tak šupneš. Ale jeho stredali, nie? Nestredali ho? Nie, on tam bol na začiatku. Ja on prišiel na vystredal hráča Vystredal? a dal go. Jej, áno. Už viem. No a hento proste... Keď som ja dal go, tak už mám také zimomávky. Tak. Kámo, ale podľa mňa máme šancu aspoň na štvrťfinále. 8 finále máme, podľa mňa veľkú šancu. Nevieme, akého supera budeme mať. No, Neviem, akých superov budeme mať zatiaľ. Potom budeme mať o štvrťfinále. Tam si myslím, že budeme mať menšiu šancu. Počkaj, ešte 16 finále, či hento nie? neviem. 16 zo niečo. Neviem. No neviem, nevyznám sa v majstrovstvách. Ale proste štvrťfinále by sme mohli dať aspoň. Semifinále to už asi neviem. To už... Kama. Ale... Takí neviem, Francúzi. No tam už podľa mňa budú dobrí tým. Ale tam sa nedostaneme podľa mňa. No do štvrťfinále sa dostaneme, ale štvrťfinále prehráme podľa mňa. Neviem prečo. Argentina postupila. To je No však Messi. Dobre. Haaland proti Estonsku, bracho. Haaland hral veľmi výborne. Sice prvý polčas nehrali skoro nič. Manchester City, či boha. Norsko proti Toto sa Írsku. stalo. Prvý polčas vôbec vypnutý. Normálne, keby sa ti ovládač vybil. Ale potom druhý polčas. Druhý polčas. Proste bum, 1-0, bum, 2-0, vybavené. Bolo to 4-1. Haaland dal 2 góly, sa mi zdá. Kamo, reálne, čo chceš od Haalanda, čak on je robot? Kandidát na toto na zátemečnom. Kamo, ale fakt. A ináč, mám takú otázku. Myslíš si, že Haaland prekoná rekord v
Premier League. Ronaldo sa mi zdá, je. Ronaldo má 150 gólov v Premier League. Haaland má 55 asi. Alebo 6. Za mňa môže prekonať. Môže, ale musí takto ešte pokračovať minimálne 6 alebo 7 rokov. 14 gól, toto je. To je len 14 gól Manchester, no. No toto sa dá. No. Kamo, dúfam, že sa mu to podarí, lebo ak hej, tak to bude taký škandál od Haalanda. Ja fandím Manchester City a akože ideme tu zatiaľ veľmi dobre. Takže tak. No, môžeme ísť na ďalšiu otázku. Majstrovstvá sveta 2026, výber tímov. Zatiaľ, čo sú týmy. Ja vám sem dám obrázok, že aké týmy sú vybraté. Ja som si to pozeral, nečakal som takéto týmy. Fakt som také týmy nečakal. Sú fakt, že nečakal som také týmy. Normálne tam je, že Nigeria napríklad. Sa mi zdá, alebo neviem. Proste dávam sem obrázok a uvidíte sami. Ja som fakt také týmy nečakal. Akože fakt. Akože vôbec som také týmy nečakal. No hovor. Môžeš. Ja proste, keď som to videl, ja som nemal slov, pretože ja som fakt takéto týmy nečakal. Ja som čakal Portugalsko, Nizozemsko, Luxembursko, Francúzsko, Nemecko, ale nie takéto týmy. Fakt, ja vám vravím, dal som vám tam obrázok, posúďte sami, že aj vy ste takéto týmy nečakali. Kamo, proste je to tak, no. Ale reálne, akože fakt takéto týmy som fakt nečakal. Proste je to také, že ja neviem ani, jak sa tam dostali v podstate. A to je naozaj, kámo. No a teraz sa dostávame ku dvom bonusom. Teda jeden bonus a potom už viete, aký je druhý bonus. Takže prvý bonus. Jamelové zranenie v medzinoží. Že vraj je to nevyliečiteľné, čo som počul. Preto teraz posledné 3 týždne nebehá až tak, že sa mu nedarí. Že vraj je to aj dedičné, takže niekto z jeho rodiny to môže mať. Messi to mal tiež, že vraj, ale beha jak... Boh. No, a ešte kto to mal? No už neviem, proste mal to aj Messi, že vraj sa z toho nejako dostal, aj keď nevie ako, že bol proste nejaký zázrak, že to je fakt nevyliečiteľné. Neviem, jak sa to volá, ale že vraj je to fakt nevyliečiteľné, takže dúfame, že sa mu to aspoň nejako, že zahojí, alebo niečo sa s tým stane, alebo zázrak sa stane, vieš, druhý. Ale fakt proste nemôže, že vraj ho to bolí, že to veľmi bolí a svrbí. A proste je to také, že smutné, lebo kvôli tomu teraz budú prehrávať aj možno zápasy. Lebo fakt tá Barcelona pred 2 mesiacmi stála iba na Jamelovi. Fakt proste dávali mu tam centre, proste nahrávali ho stále iba Jamalovi loptu. Vieš? Takže proste nedalo sa nič nečakať reálne. Ale fakt som nečakal, že bude mať takéto zranenie. Takže tak. A ja si myslím, že môžeme ísť na poslednú tému, ktorá bude podľa mňa úplne najhoršia. El Clasico plus Vinicius. Dobre, poďme na El Clasico. Poprvýkrát by som povedal, že Real Madrid vyhral čestne. Pretože Real Madrid hral fakt veľmi výborne. Hej. Nebudem klamať, hral veľmi výborne. Barcelona
na to, ako myslel zložení, že tam chýbal Ter Stegen, či kto to tam chýbal, veľa hráčov im tam chýbalo, lebo sú zranení, tak fakt, bol to od nich dobrý výkon na to, že proste na to, že bolo taká zostava, aká bola, tak akože dobre, no. Ako, bolo to dobrý futbal, ja som sa na to kúkal. Bolo to také, že fakt Real Madrid prišiel proste, zobral 3 body a odišiel. Ale jeden človek ma tam zarazuje. Vinicius, no. Vinicius. Prečo, keď ty hovoríš v každom jednom zápase, prečo potom Jamalovi, ešte k tomu, vystriedá ťa Mourinho, lebo jeho vystriedal Mourinho. On ho vystriedal, išiel do šatne, potom keď vyhrali, prišiel naspäť na ihrisko a začal Jamalovi hovoriť talk to now. Akože teraz hovor. Alebo hovor teraz. To je jedno. Proste, prečo? Mohol byť reálne za Boha, že mohol byť proste za Boha, že vyhral a užívať si to víťazstvo a on bude radšej takto rozrušovať proste hráčov. Ako sorry, ale je to normálne? Druhá verzia Vladimira Vajcia mladšieho syna Vlada. Tiež sa ti podobne na to Vlado Vajc. Tiež má také nervy, ale... Ale dobre, Vlado Vajc môže mať nervy, ale proste prečo by Vinicius išiel do šatne? Tam bol proste 20 minút, alebo 10. Potom vyhrajú zápas a proste ide nadávať Jamalovi, že hovor teraz. Proste nedáva zmysel. Chápeš? To je proste chore. Lebo proste, pochopím, keby povedal, alebo nech si ide kľudne, pekne podať ruku s ním, vieš, alebo tak, že čau, starý. Ale proste, on bude hovoriť toľko now. Zase, na druhú stranu, OG Classico, El Clasico. Staré klasiko je tu. A? Ale, pozor, je to kvôli Jamalovi, pretože on povedal pred zápasom trash talk. On hovoril trash talk. Takže je to podľa mňa kvôli Jamalovi. Ale nie som si úplne istý. To som nevidel, ale... Ale zase OG klasiko je kvôli Jamalovi. Co si zober, že Jamal v 18 rokoch, alebo 19 má, 19 má, že? Kamo, Jamal v 19 rokoch vyvolá proste OG klasiko. Proste. To sa dá... To čo ne... Kamo, nevedel to vytvoriť Lewandowski, ale Jamal prišiel, čau. Kamo, proste... Je to také, že konečne je tu OG klasiko, že dúfam, že sa to bude takto držať, pretože je to fakt super vidieť naštvatých hráčov a bitku, ale tak dúfam, že sa to aspoň udrží, keď sa to už začalo. Vieš, že... No. Dobre, ja si myslím, že to môže byť pre dneska všetko, pre tento nastavený čascast. My sa s vami lúčime. A môžete dávať lajky, odbery a potom spravíme nejaký špeciál, aspoň za 100 odberateľov, že jeden z týchto dresov vám dáme do nejakej súťaže. Je tu Belgicko, podpísaný celý slovenský dres, akože z všetkých hráčov, čo tam hrali. Potom Inter Milano tam je a ešte dres nejakého klubu nemeckého, dres, šal. Takže tu máte takto. Napíšte nám do komentárov, o ktorý z týchto dresov a jeden šal by ste chceli mať do súťaže za 100 odberateľov. A my sa s vami lúčime.
a vidíme sa zase na budúce. Čaute. Čau.